Je čas na pravidelné krátke správy, nech sa páči. Energetický systém Srbska je v úplnosti pripravený aj na pokračovanie obdobia zimy. Zásoby sú stabilné, máme dostatok zemného plynu a ostatných energií. Všetky zariadenia v celom Srbsku pracujú nepretržite a zodpovedne, vyhlásil minister baníctva a energetiky Alexander Antič. Počiarkol, že naša krajina má zabezpečené stabilné zásobovanie plynom a dodal, že skládka Banátsky dvor je plná a momentálne v nej máme okolo 0,5 miliardy metrov kubických skladneného plynu. Výstavba strediska Verokio, v ktorom sa budú realizovať najsúčasnejšie pokusy z fyziky a vysokej technológie v spolupráci s CERNom, sa začne koncom roka 2020 a dokončenie objektu v rámci Inštitútu pre fyziku v Zemune sa očakáva o 2 roky. Vyhlásil to riaditeľ inštitútu Aleksandar Bogojevič. Zdôraznil, že ide o jeden z prioritných projektov vlády Srbska v oblasti inovácií a do výstavby bude investovaných okolo 5 miliónov eur. Myšlienku o výstavbe tohto vedeckého strediska, ktoré by zhromaždilo vedcov z celého sveta, podporili aj Európska organizácia pre nukleárne výskumy, sieť národných inštitútov Talianska, ako aj najväčšia vedecká organizácia Nemecka DESI. Je všeobecne známe, aký je jeden z problémov srbského systému v zdravotníctve, je ním nedostatok kádrov a ich odchod do zahraničia. Aj keď v súčasnosti chýba v nemocniciach okolo 3500 lekárov a 8000 zdravotných sestier, príjem nových pracovníkov sa realizuje ťažko kvôli prekážkam zamestnávaní vo verejnom sektore. Okolo 10 lekárov a medicínskych technikov a sanitárov sa starajú o 40 pacientov, ktorí každý druhý deň prichádzajú na dialýzu do centra dialýzy Staropazovského domu zdravia. Vďaka tomu pacienti s ochoreniami obličiek zo Starej Pazovy a Indie nemusia cestovať do Sriemskej Mitrovice. Oddelenie hemodialýzy je jedno z 9 oddelení pri Staropazovskom dome zdravia, v ktorom je momentálne v pracovnom pomere 310 zamestnancov a ďalších 40 pracuje na dočasné dohody. Miestna samospráva okrem iného rieši aj renováciu budovy domu zdravia v Starej Pazove. Staropazovský detský folklórny súbor Hrdinu Janka Čmelíka bol vlani veľmi úspešný a tohto roku ich čaká veľa práce, či už nacvičovania, vystupovania, ale aj cestovania. So skúškami už začali, a to pod vedením učiteľky vo výslužbe Ruženy Červenskej a za pomoci Kataríny Šašovej. Naplánovaný majú už prvý zájazd, a to 6-dňový festival v Taliansku, kam pocestujú vo februári. Možnosť zúčastniť sa tohto zájazdu bude mať 25 členov súboru a okrem staropazovčanov tam pocestujú aj Belehradský súbor Lola a súbor zo Subotice. Zajtra 11. januára o 19:30 večer sa v divadelnej sále v Starej Pazove bude konať koncert, na ktorom sa predstavia speváci víťazi z festivalu Zlatý kľúč, ktorý sa tradične koná v Selenči. Vstup na koncert je voľný. Plánujeme mnohé aktivity, mnohé udalosti, ktoré zaznamenajú to úctihodné jubileum. Takže je toto príležitosť vyzvať všetkých občanov už 11. januára na koncert pod názvom Festivalové spomienky. Sú to festivalové spomienky z manifestácií Zlatý kľúč, ktorá má už tradíciu 50-ročnú v Selenči a je to festival od národnostného významu pre Slovákov žijúcich v Srbsku. Prečo sme sa rozhodli, aby to bola prvá udalosť? Z dôvodov, že Slováci, ktorí žijú v Starej Pazove, sa najprv nasťahovali v Selenči. A potom zo Selenči ich cesta doviedla práve do Starej Pazove. Takže chcem povedať, že veľmi dobré kontakty a spoluprácu máme so Selenčou, s ich kultúrno-umeleckým spolkom Jana Kolára, tiež s miestnym odborom Matice Slovenskej. Je dosť vzájomných aktivít a rozhodli sme sa práve z tých dôvodov, aby to bola prvá aktivita, s ktorou začneme zaznamenávanie tohoto jubilea. Na rade je počasie, v sobotu slnečno, len popoludní nad našim územím viac oblakov. Teploty budú minimálne 1 stupeň a maximálne 9. Mierny vietor pocítime po celý deň zo severozápadu. Čo sa týka nedele, tu by malo byť po celý deň jasno, slnečno, teploty od minus 1 do 9 a premenlivý slabý vietor. A čo sa týka menín, dnes blahoželáme Dalimírom, zajtra oslavuje Malvína a Majda a v nedeľu je v kalendári Rastislav. Mne ostáva už len zaželať vám príjemný víkend, po ktorom sa so správami opäť prihlásime.